Zveřejnění telefonátů mezi slovenským ministrem vnitra a šéfem tajné služby vyvolalo okamžité reakce. Slovenská televize v zápětí odvysílala mimořádný dokument, který měl usvědčit prezidenta Kováče z napomáhání při podvodech jeho syna. Riaditeľ Slovenskej televízie včera po návšteve úradu vlády vydal pokyn tento film odvysielať. Jeden z jeho hlavných aktérov, ktorý obvinuje Kováča z účasti na podvode, bol v Nemecku odsúdený na niekoľkoročný trest odňatia slobody. V roku 1985 ho naverbovala štátna bezpečnosť a mal krycie meno Číšnik. Prezident Kováč mal podľa filmu ako predseda federálneho zhromaždenia kryť podvody firmy svojho syna. V čase, keď sa tak malo stať, však Kováč ešte nebol šéfom federálneho zhromaždenia. Slovenskí diváci sa nemali možnosť ani dozvedieť, kto bol autorom dokumentu a ktorá spoločnosť ho vyrobila. V závere chýbali akékoľvek titulky. Šéf tajnej služby Lexa telefonát označil za falzifikát a to aj napriek tomu, že minister vnútra, o ktorého odvolaní z funkcie bude slovenský parlament budúci týždeň rokovať, jeho právo nespochybnil.